Dobrý deň, Lenka Ježová, Teatry. Pán premiér, stala sa taká kuriózna vec, napriek tomu, že je spustená aplikácia na to, aby ľudia mohli ísť do domácej karantény, si ľudia na hraniciach vyberajú častokrát práve to, že chcú skončiť v tom štátnom zariadení. Vy to ako vnímate? Úplne úprimne, aj pre mňa je to veľké prekvapenie. Ja som tak osobne si myslel, že v momente, ak spustíme možnosť ísť do domácej karantény, tak do konca týždňa budeme mať prázdne štátne karantény. A zrazu zistíme, že ľudia sa dobrovoľne pýtajú do štátnej karantény a teda ten dôvod hlavne, ktorý hovoria, je, že nechcú nakaziť svojich blízkych. Takže je to prekvapenie, ale zároveň také sympatické prekvapenie, že ľudia sú takto mimoriadne zodpovední. Práve s týmto sa viaže možno aj ten ďalší bod, o ktorom ste rokovali, a to je čo ďalej s tým núdzovým stavom, pretože na základe neho je možno vyhlásená aj tá mobilizácia, ktorá umožňuje vlastne štátu povedať, že hotely by mali byť stále ponúkané aj pre tieto štátne zariadenia. Znamená to, že sa bude predlžovať ten núdzový stav? Dnes na ústrednom krízovom štábe, vzhľadom na to, že ešte máme chvíľku času, dokedy núdzový stav je vyhlásený, tak sme sa dohodli, že ešte sa spraví hĺbšia analýza, teda, že či môžeme fungovať bez núdzového stavu, alebo či ho preventívne radšej necháme stále v pohotovosti, lebo celá Európa, celý svet očakáva, že tá druhá vlna príde. Môžeme sa modliť, aby neprišla, ale malo by sme byť nachystaní na to, keď príde, a vtedy, aby sme mohli mať spustené všetky ochranné mechanizmy, a na to ten núdzový stav potrebujeme. Gombošová, RTVS, ja by som sa ešte chcela spýtať, ako sa bude Slovensko vlastne otvárať voči iným štátom? Teraz máme tie lepšie možnosti s Maďarskom a Českom. Či už dnes vieme bližšie špecifikovať, či sa podarilo vyrokovať aj iné krajiny? Čo môžem prezradiť po mojich rozhovoroch s premiérmi okolitých krajín, tak všade sme želaná nevesta. Všetci by s nami otvorili hranice hneď už aj zajtra. Len my si musíme naozaj veľmi, veľmi opatrne zvážiť, že či sa otvoríme, lebo to, čo sa chystá od 15. júna, v podstate znamená, že v tom priestore strednej a západnej Európy bude nejakých asi 8-9 krajín, ktoré budú navzájom mať otvorené hranice. Ale je dosť možné, že vlastne tam budú diery v systéme, že budú mať zároveň otvorené hranice aj voči ďalším krajinám, kde tá nákaza ešte zďaleka nie je pod kontrolou. A v tom prípade by sme sa mohli vystaviť nie práve príjemnému riziku. A mohlo by sa nám stať to, čo sa stalo v Južnej Koreji, kde už si hovorili, že už to majú za sebou, ako to vzorovo zvládli. A zrazu jeden super šíriteľ, ktorý teda nemal príliš hygienické návyky, pobehal pár nočných klubov a dnes celá Južná Korea opäť zavádza prísne hygienické pravidlá, obmedzenia a zrazu sa vracajú 2 mesiace späť. Toto by sme asi nikde na Slovensku nechceli zažiť, takže pre touto otázkou stojíme a musíme si ju spoločne zodpovedať, ale hlavne teda to musí zodpovedať to konzílium odborníkov, že akú mieru rizika si môžeme dovoliť, lebo od pondelka najmä na Slovensku vstupujú do obehu 300 000 detí približne, ktoré pôjdu do škôl, ktoré pôjdu do škôlky, zároveň pár 100 000 ich rodičov, čiže výrazná mobilita vo vnútri. Niekoľko desiatok tisíc ľudí teraz nám prechádza denne cez hranice, ktorí využívajú ten režim 48 hodín. To je takisto ďalšie riziko, kde by tá nákaza mohla prísť zavlečená. Musíme si naozaj zodpovedať spoločne tú otázku, do akej miery sa otvoríme voči ostatným krajinám. Čím viac sa otvoríme, tým väčšie riziko. Takže myslím si, že ten pondelok rozhodne viac. Ja očakávam, že pôjdeme tak ako doteraz radšej opatrnejšie, ale s o to lepšími výsledkami. Pán premiér, dobrý deň, Javorová z Markízy. Ja by som sa chcela opýtať ešte na Slovákov, ktorí žijú v Česku, ale nemajú tam trvalý pobyt. Majú trvalý pobyt na Slovensku. Oni, vraj sa ich teda netýka úplne presne tá možnosť na tých 48 hodín pricestovať, či už teda Slováci žijúci v Česku, alebo naopak. S nimi to, alebo túto situáciu budete nejako riešiť, alebo ste to rozoberali? Preberali sme to aj na ústrednom krízovom štábe dnes. Tiež je to otázka na pondelkové konzílium, ako túto otázku riešiť, lebo viete, tam treba nejakým hodnoverným spôsobom na hraniciach dokázať, že ten človek má nejakú väzbu k tomu vedľajšiemu štátu. Aby to nebol Slovák, ktorý vám na hraniciach povie, že on v Česku pracuje, ale v skutočnosti cestuje z Brazílie. Vtedy máme problém, a obrovský problém. A ak to bude objektívne Slovák, ktorý má prácu alebo štúdium v Čechách, vtedy zrejme tam príde k nejakému uvoľneniu, ale opäť tá odpoveď bude až pondelok. Ďakujem. Ešte by som sa chcela opýtať aj na dopravu, či už vlakovú, leteckú, autobusovú smerom teda von zo Slovenska. Toto riešil ústredný krízový štáb, lebo hovorilo sa aj o letiskách?
riešil, ale teda prebrala sa otázka len zatiaľ súkromných letov, čiže žiadna hromadná, by som povedal, taká nekontrolovaná doprava krížom, krážom, že zo Slovenska odletí lietadlo, príklad poviem, do Paríža, v Paríži ľudia prestúpia a rozbehnú sa po celom svete a donesú nám opäť taký dovolenkový darček späť na Slovensko. Nikto taký darček tu nestojí, takže akékoľvek otváranie alebo uvoľňovanie opatrení bude v súlade s tým, aby sme si ustrážili ten poklad, ktorý na Slovensku máme, že naozaj si užívame v podstate vonku slobodu. Ďakujem veľmi pekne. Dovidenia niekedy.